Počúvate audioverziu verziu newslettera Ranný briefing. Prehľad najdôležitejších správ z 1. decembra 2024 pripravil Michal Deliman. Tento text načítal syntetický hlas. Z tohto dôvodu môže mať menšie nedostatky. Z Domova. Danko vyčíta Migalovi konflikt záujmov, sám má podobný. O čo ide poslancovi hlasu? keď v stredu na hlasovacej tabuli v rokovacej sále parlamentu zasvietila pri hlasovaní o novele zákona na podporu športu Červená s oznamom, že Národná rada nie je uznášania schopná, poslanci koalície zostali zaskočení, teda až na jedného z nich. Poslanec hlasu Samuel Migal sa rozhodol využiť situáciu, keď má koalícia len najtesnejšiu väčšinu a aj jeden poslanec má silu zabrániť prijatiu návrhu zákona. Zastavil návrh, ktorý je dôležitý pre koaličnú SNS a jeho predsedu Andreja Danka. Je to jeho vlajková loď, ja to chápem, povedal. Danko reagoval, že je šokovaný a Migala obvinil z porušenia koaličnej zmluvy. Migal nesúhlasí s viacerými zmenami, ktoré sa Ministerstvo športu v parlamente snaží presadiť cez dva návrhy zákonov o športe a o fonde na podporu športu. Denník SME podrobne rozobral Migalové a Dankové argumenty, ktorými obhajujú svoje zámery v športovej legislatíve a overil kontext, ktorý na tlačových konferenciách nezaznel. Danko podkopáva športovcov. Danko hovorí o peniazoch, ja o športovcoch, vyhlásil Migal. Poslanec sa vraj snažil rokovať s ministerstvom športu už od júna pozmeňujúce návrhy mala SNS až dva týždne pred hlasovaním. Strana podľa nespokojného poslanca nepredstavila ani jednu zmenu v prospech športovcov, aj keď samotní športovci prišli s niekoľkými vecnými návrhmi. Zbavili sa cukru, platiť nebudú. Ako sa k dani postavili výrobcovia sladených nápojov? Spoločnosť McCarter mala platiť daň z cukru 15 centov za liter za svoje nápoje a nektáre z koncentrátu. Nová povinnosť ju však inšpirovala, aby zmenila receptúru svojich nápojov. Pridaný cukor sme zamenili za ovocnú šťavu, tak aby nespadali do povinnosti platby cukrovej dane. Produkty výborne chutia a sú aj zdravšie, vysvetľuje predseda predstavenstva Milan Pašmík. Zmenu receptúry sa rozhodli využiť aj v novom marketingu. Na fľaši píšu, že má nápoj 0% pridaného cukru a umelých sladidiel. Pašmík hovorí, že stratégia sa im vypláca. U našich odberateľov sme sa stretli s veľmi ústretovým postojom a získali sme nové prísľuby na rozšírenie listingu, hovorí. Zmeniť receptúru pre nich nebolo príliš ťažké. Tvrdia, že také nápoje tvoria menej ako 6% ich tržieb. Používať ovocné šťavy je drahšie ako cukor, čiže ceny aj tak mierne porastú, avšak už nie o daň z cukru. V krátkosti, ďalšie správy z domova. Ficovo hodnotenie situácie. So 76 poslancami sa dlhodobo vládnuť nedá. Vo videu na sociálnej sieti to pripustil premiér Robert Fico s tým, že ho mrzia obrázky z parlamentu. Je podľa neho potrebné hľadať racionálne riešenie, ako umožniť nezávislým poslancom okolo Rudolfa Huliaka podiel na výkone moci a súčasne garantovať, že sa nebude meniť štruktúra vládnej koalície. Nemocnice rátajú lekárov. Ani nie mesiac pred možným hromadným odchodom lekárov z nemocníc sa ich vedenia zamýšľajú nad tým, či by bez nich dokázali plnohodnotne fungovať. Niektoré priznávajú, že nie. Aktuálne je vo výpovedi, podľa šéfa lekárskeho odborového združenia Petra Vysolajského, takmer 3400 lekárov. Ďalšie výpovede možno očakávať v decembri. Kažimír má možnosť obhájiť sa. V korupčnej kauze guvernéra NBS Petra Kažimíra sa očakávalo, že súd zastaví konanie na základe skrátenia premlčacích lehôd vládou Smeru. Súd sa napokon pojednávanie odročil s tým, že o ďalšom postupe bude informovať v decembri. Kažimír pritom aj po zastavení stíhania môže žiadať, aby súd vyniesol verdikt bez toho, že by mu hrozil trest. Ševčík prišiel o asistentku. Odídenec z klubu SNS, policajný generál vo výslužbe Ivan Ševčík, ukončil spoluprácu so svojou poslaneckou asistentkou Mimi Šramovou. Dôvodom je aktuálna situácia v koalícii. Šramová je výraznou a mimoriadne aktívnou postavou dezinformačnej scény. Hoci bola ševčíkovou asistentkou, zdieľala aj množstvo správ namierených proti huliakovcom. Zo sveta, Alepo je v rukách vzbúrencov. Čo sa deje v Sýrii a prečo práve teraz? Ozbrojení vzbúrenci v Sýrii ešte v stredu obnovili útoky na režim diktátora Bašára Asada, ktorému v roku 2016 Rusko pomohlo udržať sa pri moci. Sírske pozorovateľské centrum pre ľudské práva potvrdilo, že Asadov režim už nemá kontrolu nad mestom Alepo a ovládajú ho povstalci pod vedením islamistickej skupiny Hayat Tahrir až Šám. Výnimku tvoria oblasti Alepa, ktoré ovládajú kurdské sily, ktoré v občianskej vojne Tiež bojovali proti asadovmu režimu. Do mesta podľa denníka Guardian vstúpili tisícky ozbrojencov, ktorí prevzali kontrolu aj nad tamojším letiskom a priebežne rozširovali dobité územie. V krajine zahynulo zhruba 400 ľudí, medzi nimi najmenej 20 civilistov, píše BBC. V nasledujúcej sérii otázok a odpovedí zhrňame dianie posledných dní a ponúkame základný prehľad o tom, kto zaútočil, prečo práve teraz a kto je v konflikte, na čej strane. V krátkosti z Ukrajiny mier za členstvo v NATO. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský naznačil ochotu ukončiť vojnu výmenou za členstvo Ukrajiny v NATO, aj keby Rusko nevrátilo okupované územia. Navrhol, že by dohoda o prímerí mohla byť uzavretá, ak by ukrajinské územie ktoré krajina ovláda, bolo vzaté pod ochranný dážnik NATO. To by podľa neho umožnilo neskôr rokovať o navrátení okupovaných území diplomatickou cestou. Nedostatočná západná pomoc. Ukrajina požiadala o vybavenie pre 10 vojenských brigád. Podľa Zelenského západní partnery poslali vybavenie iba pre 2,5 brigády. Dodal, že problém Ukrajiny nespočíva v počte dostupných vojakov, ale vo vybavení armády zbraňami a výstrojom. Posilňovanie kľúčových pozícií Nové ukrajinské jednotky sa presúvajú na silne ohrozené frontové pozície v Pokrovsku a Kurachove. Oznámil to hlavný veliteľ ukrajinských ozbrojených síl Oleksandr Sirský ako reakciu na ruský postup. Zdôraznil pritom zámer zmariť širšie plány nepriateľa, ktoré značne presahujú tieto oddiely frontovej línie. Ruský štátny rozpočet Ruský prezident Vladimír Putin podpísal štátny rozpočet na budúci rok, počíta s rekordnými výdavkami na obranu. Vláda na ňu v roku 2025 vydá 13,5 bilióna rubľov, čo je zhruba 32,5% rozpočtu. Tento rok išlo na obranu 28,3% rozpočtových výdavkov. Z ekonomiky. Visa, Coca-Cola a dominancia angličtiny tu nemusia byť navždy. Nastupujú noví hráči. Firmy majú často tendenciu odsúvať debaty o svojej budúcnosti, až kým je neskoro a predbehne ich konkurencia. Doplatila na to napríklad sieť videopožičovný Blockbuster, ktorá skrachovala po spustení online streamingu, či výrobca fototechniky Kodak, ktorý nezachytil trend digitálnej fotografie. Kodak je zaujímavý v tom, že si nevšimol moment svojho úpadku, hovorí dánska ekonómka a generálna riaditeľka Kodanského inštitútu pre štúdium budúcnosti Daria Krivonos. Niektoré firmy podľa nej robia strategickú chybu v tom, že nestihli včas odstrihnúť svoje stratové časti. Ďalším príkladom sú energetické koncerny, ktoré zmeškajú príležitosti v zelenej transformácii. Ako vraví, základom zlého rozhodovania firiem je zvyčajne veľké ego ich manažérov. Manažér by mal vedieť priznať si chybu. Ak to nedokáže a tvrdí, že vie, ako bude vyzerať budúcnosť, často to dopadne zle, vysvetľuje Krivonos v rozhovore pre Index. V krátkosti ďalšie správy z ekonomiky realitný biznis storočia. Ak všetko dopadne podľa toho, ako to predstavili minister dopravy Jozef Ráš a primátor Bratislavy Matúš Valo, môže sa hlavné mesto pripraviť na jednu z najväčších realitných bytiek v histórii. Na predaj budú pozemky v zimnom prístave. Má pretransformovať na novú mestskú štvrť. Mlyn prišiel o areál. Jeden z najväčších producentov múky na Slovensku prišiel o areál v obci Pohronský Ruskov. Spoločnosť Mlin Pohronský Ruskov, ku ktorej má blízko rodina Lexovcov, stratila v dražbe nehnuteľnosti, ktoré boli napísané na jej cérsku firmu Moni. Meno nového majiteľa sa objavilo aj v kauze Glanzhaus. si idú hore. Konzolidačný balík vlády Roberta Fica zahrnul vleky do zvýšenej 23-percentnej DPH, hoci sadzba pre gastro a tiež ubytovanie naopak klesla až na 5 Vyššia DPH je jedným z argumentov prevádzkovateľov vlekov, prečo musia zvýšiť ceny. A to dokonca v predstihu už od decembra. Zo športu. Šifrinová sa nemôže ani pohnúť. Doma mílnik nedosiahne a mrzí ju, že všetkých vystrašila. Mikaela Šifrinová mala mať v domácom prostredí dve šance na to, aby zaokrúhlila zbierku výťastiev vo Svetovom pohári na číslo 100. Realita je však taká, že na zjazdovke Superstar v Killingtone už druhý štart v tomto roku nepridá a slalom sledovala iba v televízii. Američanka totiž mala škaredý pád v obrovskom slalome, v ktorom útočila na víťazstvo. Namiesto toho ju museli odvážať na záchranárskych saniach trvalo približne 20 minút kým americkú lyžiarku ošetrili a odviezli zo svahu bola pri vedomí a vraj sa pýtala na svoje medzičasy následne sa v nemocnici podrobila viacerým vyšetreniam a neskôr nahrala na sociálne siete krátke video ohľadom jej zdravotného stavu ahojte momentálne nie je dôvod na obavy mám však veľkú odreninu a nemôžem sa ani pohnúť. Mrzí ma, že som vás všetkých vystrašila. Skeny vyzerajú byť čisté. Ďakujem vám za podporu. Zatiaľ nie je známe, ako dlho bude americká lyžiarka pauzovať. Jej program bol mimoriadne nabitý a až do zrušenia obrovských slalomov v kanadskom Tremblante pre nedostatok snehu mala súťažiť každý víkend. Z kultúry Pop, a ty vieš, že si hňub? S tými, čo ho milovali, sa Dylan rozlúčil kruto, no inak to nevedel. Pricestoval z Minnesota. Na chrbte mal batoh, v ruke gitaru, vo vrecku 5 dolárov a chcel navštíviť svoj hudobný idol Woodyho Gatriho v nemocnici. Pri jeho lôžku našiel sedieť folkovú legendu Píta Seegera. Prišiel k ním ako neznámy chlapec, bez mena a bez minulosti no keď im zahral jednu pesničku, okamžite vedeli, koho majú pred sebou. Obrovský talent. Hotovú osobnosť. Gatry, znehybnený degeneratívnym neurologickým ochorením, mohol iba bez slov buchnúť do nočného stolíka. Seeger však hneď na druhý deň začal robiť všetko preto, aby toho mladíka spoznal celý New York. Boba Dylana vnímal ako svoje dieťa, ktorému by doprial všetku slávu sveta. Lenže deti, ako vieme, sa nevždy prejavujú vďakou a svojich rodičov niekedy dokážu zraniť, prípadne až zradiť. Rozpráva o tom film s Timotém Šalametom v hlavnej úlohe Bob Dylan: Úplný neznámy. V krátkosti ďalšie správy z kultúry: Kríza v Betliari, Múzeum Betliar a Hrad krásna hôrka prechádzajú turbulentným obdobím. Riaditeľ Slovenského národného múzea. Anton Bittner, vymenoval ako zastupujúcu riaditeľku Andreu Predajňovú. Na udalosti reagoval historik a teoretik umenia Julius Barci, ktorý múzeum v minulosti viedol. Marína z Dunaja, Anna Magdaléna Hroboňová, pochádza z rozsiahlej evanelickej rodiny Hroboňovcov, obaja jej rodičia sú farári. Je druhá najstaršia zo šiestich súrodencov a tak má v povahe väčšiu zodpovednosť a poslušnosť ako Marína, ktorú hrá v seriáli Dunaj. Muž, ktorý prekážal Mečiarovi. Bývalý československý a neskôr český prezident Václav Havel sa priamo zapojil aj do kupónovej privatizácie na Slovensku. A zase bol pritom aj Peter Vajda. Prinášame vám úryvok z knihy Muž, ktorý prekážal Mečiarovi. Príbeh podnikateľa a filantropa Petra Vajdu, ktorý založil denník SME. Dnes očakávame, pokračuje schôdza parlamentu. Poslanci sa opäť pokúsia odvolávať ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka. Prezident Peter Pellegrini na pracovnej návšteve Holandského kráľovstva. Rumunský ústavný súd rozhodne o žiadosti o anulovanie prvého kola prezidentských volieb. Dnes v histórii 2. decembra 1805 porazili napoleonské vojská v bitke pri Slavkove spojené rusko-rakúske armády. Výťazstvo Francúzska v bitke troch cisárov, Napoleon I. Bonaparte, František I. a Alexander I. znamenalo koniec tretej proti francúzskej koalície. Bitku Napoleon až do konca svojho života považoval za svoje najväčšie víťazstvo, ktoré tiež viedlo k podpísaniu Bratislavského mieru a zrušeniu Svetej Rímskej ríše. Počúvali ste audioverziu ranného briefingu Deníka Sme.